ďalšieho videa a teraz je to, ako si zrýchliť váš počítač. To je moc ľahké a bude to moc ľahké, vravím. Takže stiahnete si takúto aplikáciu, ja vám ju nedám do popisku, normálne si napíšte do Google AVGPC TuneUp 2015, keď je rok 2015, tak si to dajte. Máte, tak teraz si kliknete na AVGPC TuneUp. No, ešte sa vám bude kontrolovať, či máte dobrý počet. Toto vám tu ukáže, keď sa mne to neukazovalo, tak prepáčte. A vidíte, že mám novú tapetu. A je to zo Five Nights at Freddy's jednotky, títo z Five Nights at Freddy's 2, Five Nights at Freddy's 3 a Five Nights at Freddy's 4. Tapetu tiež vám nedám, ale dám vám ju, dajte si na Five Nights at Freddy's 4 obrázky a sa vám otvorí, už sa mi to otvorí. Neviem, asi mi to... Senka sa vám ukáže toto, tak to si nevšímajte, dáte rozhodnúť inokedy, či keď, čo to tam bolo. Chvíľku počkáte a toto sa vám tu bude takto robiť. Počkáte chvíľku. A keď tu budete mať také parádne okno Senka, tak kliknete na také Senka, bude také tlačítko, kliknete na ňa. A Senka bude napísať, čo máte urobiť. Takže ďalšie nastavenie Senka si to nastavíte, že na internet, keď to pôjde aj na váš internet, tak na internet. Tiež Senka, to nič, iba keby tam boli, ukáže vám, že je chyba. Tak a ja vám ukážem, ako si treba zrýchliť počítač aj hry. Takže urobíte toto, kliknete na nastavenie toho turbo, takže to je na ako si zrýchliť hry. Dáte tento, nekliknete na to, dáte toto, len keď budete mať všetko urobené. Kliknete na tamtú guličku, toto, hej. Ono sa vám tam otvorí také malé okienko, nie také trochu väčšie okienko, no malé, také na polku, dobre. A Senka budete mať, čo by ste chceli. Vy tu budete mať asi takto, ale nič tam nemente, proste nič. Tam nemente. Toto vôbec Senka nedávajte, dajte toto použiť, dajte. Ale radšej keď mi to ale teraz ja to vám nemôžem ukázať, lebo by mi to vyplo nahrávanie, tak prepáčte, hej. Iba si na to jedine kliknete a to sa vám vypnú nepotrebné veci, aj nahrávanie. Takže tak. Potom je tu úsporný, tak to kliknete zase na to koliečko. A keď tu bude, no ja vám ešte ukážem Senka, ja to chcem, ale neviem, jak to mám pritiahnuť sem. Poď sem. Dávaj potom. Tak Senka si môžete tiež nastaviť ako chcem. Možnosti pre strednú úsporu energie. To aby ste mali v strede, takú na strede normálne tam baterku budete, alebo možnosti pre maximálnu úsporu energie. Tak budete usporovať energiu, budete šetriť. Senka správne usporenie režimu, takže pri napájaní z batérie automaticky si prepnú do úsporného režimu. To je, keď vám trochu zbledie, tak budete mať trochu takúto obrazovku, ja vám ukážem. Takúto obrazovku budete mať. A keď vy si zmeníte, tak môžete aj takto si to zväčšiť a toto zase ideme na ďalšie. Keď chcete, dajte to tam, ale ja to nedávam, takže ideme na ďalšiu bublinku. Po reštartovaní systém vy to nechať v usporení v režimu zapnutý. To znamená, keď si treba dáte tú baterku a takto vám, keď si vypnete počítač, tak sa vám tu bude šetriť aj tak. I keď chcete zaškrtnúť, tak ideme na ďalšiu bublinku a to je po reštartovaní systému Windows vypnú
režim. To keď zase pôjdete aj reštartovať, aj vypnúť, tak sa vám vypne to baterka. Takže teraz, keď ste sa rozhodli a senka vám budete mať takéto tlačítko, už bude mať, môžete kliknúť. Kliknete na použiť, to sa vám samo zavre a už sa kliknete na to, už vám to pôjde. Neviem prečo, ale už vám to ide. Potom, keď nebude, a to není podľa teraz, že počítač vám pomaly. Senka, keď budete mať také biele a nebude tu modré, takéto, tak tam je jakási chyba, aby vás počítač išiel rýchlejšie. Keď kliknete, ja som vám ukázal, že keď takto a dáte systém zistí, že počítač pracuje pomaly. Lebo ja mám, prepáčte, že mi páči pomaly, ale ja to mám natočen, takže. Senka nič, to sa vás nezaujíma, dáte vyčistiť, teraz mi to seklo. A teraz vám to tu začne hľadať. Chvíľku si počkáte a uvidíte, koľko tam máte megabajtov, gigabajtov a také, hej? To bude trvať moc, takže môžete dať senka je, keď ja vám to teda urobím. Nájsť a odstrániť duplicovaný súbor. Keď je tam taký súbor a je zlý, tak ho vymaže normálne. Ďalšie. Vyhľada a vymaza veľké objemy dát. Senka si môžete nastaviť. Dobre, ja to ukážem. To je, že vám veľké objemy, takže keď máte veľké megabajty treba, je to tá gigabajtov to má, tak to vymaže. To je ďalšie, je bezpečné vymazať data. Takže to je bezpečné tiež a senka vyčistí zariadenie iPhone, iPad alebo iPhone to tiež dobrá vec. Kontrolovať systém a odstrániť problémy. Odstrániť typický problém. Keď tam budete mať treba niečo, budete mať poškodené, no budete mať pomaly keď budete mať akýsi problém s počítačom, kliknete na odstrániť typický problém a vám to ten typický problém vyrieši. Zistí chybu na pevnom disku. Keď máte treba pevný disk C, treba senka dobre, tak počkajte, naschodíme na to. Keď máte pevný disk a C treba, tak vy tam budete mať chybu jakúsi, tak dáte toto a budete mať nájdenú tú chybu a môžete obnoviť vymazané súbory. Keď niečo ste vymazali, akési súbory vám to vymazať, dáte obnoviť vymazané súbory. Spracovanie procesy a zobrazí systém informácií. Dobre, zobrazí a ukončí spustenie procesu. To je, keď chcete ukončiť alebo ukončiť, keď je spustený proces. Môžete kliknúť, keď sa vám to chce. Keď budete mať pustiť ten proces teda. Zobrazí systém informácií. Keby ste nevedeli, tak môžete v senka mať aj informácie, takže vám to nezaujíma. Prispôsobenie. Prispôsobenie a správanie. To bude mať také, až počítač bude možnosti mať a správanie, takže dávam dobre. Toto je zmeniť nastavenie v systému Windows, to neviem, či by ste niekto robil, ale dobre. Meniť vzhľad systému Windows. Prístup k výhľad systému. Keď budete mať výhľad systému Windows, kliknite na toto a budete mať pekný výhľad. Všetky funkcie senka si to môžete deaktivovať, deaktivovať z kontrol chyby a tak. Senka si môžete urobiť, ja už som mi skôr nechce ukazovať. Vidíte, už sa mi iba jedno ukazuje. Takže optimalizuje, ešte toto sme si neukázali, to som nechcel dávať až teraz. Takže senka znižiť zaťaženie systému. Takže keď deaktivovať program. Deaktivovať to je, aby ste treba máte aktivované, tak aby ste deaktivovať aby ste ich nemali zapnuté. Môžete si to nastaviť. To urobíme, hej, počkajte. Konfigurovanie live optimizer. To je, keď konfigurovať, že budete mať
obidve možnosti Live Optima sú aktivované. Keď chcete deaktivovať, kliknete na toto a konfiguruj. No tak to je aktivovať. Takže deaktivovať program pri spustení, keď je treba akýsi program spustený, kliknete a je deaktivovaný. Senka si môžete odinštalovať programy, by ste chceli, a senka ideme na optimalizovať register a výkon. Viete si register, keď ste sa zaregistrovali senka a chcete, aby ste mali iný, dáte vyčistiť register. Defragment register, to je, aby ste nemali register, zase keď nechcete, zase na toto. Ale tam optimalizovať spustenie a vypínanie systému. A vypínanie systému. To je dobré, ale nedovolujem vám to. Neviem, čo to je, prepáčte, ja to tak nepoznám, ale toto som nikdy neskúšal, takže prepáčte. Definovať pevný disk, to je, aby ste nemali pustý disk, tak. Teraz ideme na to okienko, ktoré nám vyskočilo predtým. Dobre, takže, senka, ideme na to. Skryť súbore alebo priečinu, dobre. Použiť nastavenie Windows prieskumník. Keď chcete prieskumník, kliknete na toto, tak si to tam budete mať každý. Použiť vlastné nastavenie, môžete si dať aj vlastné nastavenie, ja to nechávam takto senka horné. Chránené si to prvky, natrvalo deaktivo ochranu, to nedávajte, to aby ste nemali ochranu pred, ja neviem, treba nebezpečnú stránku, vám to nebude ochraňovať, vám nebude ochranu počítač, tak. Metóda mazania, takže senka presunúť do koša, senka môžete nenávratne vymazať. Alebo toto je iba keď chcete do koša a keď dáte toto, tak sa vám, keď vymažete treba, tak už sa to nedá z piatky dať. Alebo shred, prepis data, tak to sa už neviem čo je, ani dot neviem čo je, akutmona metóda neviem. Ja dávam presun do koša iba tak a dáte, že teraz keď ste si to menej, dáte použiť. To sa vám ukážem teraz. Asi som to nemal dávať, to není tak. Zaverte si to a ideme na ďalšie. Dáme si, vyberte čo toto, čo sme si išli, ukážeme si teraz. Chvíľku počkáme. Prepáčte, že tak hlasno hovorím, ale už strácam hlas asi. A chcem jesť. Keď ja si dotočím tento tutoriál, tak sa pôjdem asi nájsť, lebo som moc hladný. Teraz by sa vám malo otvoriť to isté ako to isté, no to druhé, čo sme si teraz ukazovali, ale je to trochu iné, je to trochu oproti tému iné. Počkáme si chvíľku, pozrieme sa, či už nám to vyčistilo, ešte nie, tak chvíľku počkáme. Toto, blablabla, a už je to dobre. Nastaviť, takže senka je postup pri programe, ktoré boli spusteným znova aktivovať. Toto budete tam mať, toto je správne, nedávajte to preč, je to správne, nechajte to tam, nedávajte to preč. Čas na naplánovanie deaktivácií programu. Ak je to možné vykonať hneď pri zastavi činnosti, odporúča sa. Kliknete, nechajte to tak, môžete nechať tak. Ideme na ďalšiu bublinku. Vykoná až pri reštartovaní systému. Toto keď si reštartujete Windows, tak sa vám to vtedy urobí, ale ja by som to nechal, jak to je. Dáte OK, alebo dáte krížik, to je jedno, iba keď ste si to nezmenili. Takže to by bolo z tohoto videa, tohoto tutoriálu všetko. Keď sa vám video páčilo, nezabudnite mi dať like, keď nie, tak dislike. Ale keď dajte ma prosím na odber, mi sami dajte, takže tak zatiaľ, ahoj!